Hello chlapci, devčatá. Dáme si druhý replay od Uja Trpežlíka, tentokrát bol na druhom účte Ondra. Poslal mi na tago. Je to zrýchlené, pretože kto ste videli Heinricha, viete prečo to zrýchlujem. Myslím, že podľa toho pohybu kolečkom je to všetkým jasné. Ja musím hneď z úvodu povedať, že... Kto ste nevideli Heinricha, tak si ho rovno chodte pozrieť, pretože to, ten výsledok, čo spravil a čo s toho ľuďom reálne robil, je niečo, čo... Doslova nebudete chápať, čo tam urobil, proste. To, prečo táto sranda proste bude zrýchlovaná v tých častiach, kedy mierí, je presne kvôli tomu, pretože on používa proste kolečko. Ja vám nepoviem, ako je to možné, ja som maximálne proti tomu, mne sa to... Ja to kolečko, aby za to ruky, nohy akože ujebával, ale proste výsledok je taký, že Ujo Trpežlík s tým kolečkom hrá proste lepšie ako ja so shiftom, takže... Jako nemôžem, nemám k tomu, čo by som doslova že dodal. Jako to není fakt náhoda ani za tú minulú hru, vidíš to proste, vidíš to zoomovanie, to sa nedá fakt pozerať. Ale to, čo on pravidelne zahrá, to, čo pravidelne posiela za replay, za screenshoty aj na stream, je čo dáva s ľuďami, takže viem, že to není náhodne to, čo hrá. A je to akože fakt, akože klobúk dole pred tým, ako vyhrá túto hru aj ako vníma tú minimapu. Aj všetko ostatné, o to možno ešte viacej, že v podstate používa na zoomovanie namiesto shiftu kolečka, neviem, či má nejaký zdravotný problém, alebo fakt akože mu to inak nejde, každopádne ja sa ospravedlňujem, ale ja to kolečko nesom schopný, vidíš to. To je proste, to sa nedá reálne vnímať to kolečko za normálne okolnosti. A teraz sa pozrie na to, on zoomuje kolečkom, zoomuje na Leona a medzi tým sa stíha vyhýbať ostrovu, ktorý je napravo od neho, aby sa nebičol. A to všetko robí popri tom ešte ako strieľa, torpy a zoomuje kolečkom, hej? Jako je veľa ľudí, ktorí to nestiehajú robiť so shiftom a on to urobí s kolečkom, takže hovorím. Klobúk dole pred tým, ako hrá, ale... Jako... Ja ten kolečkový zoom bych... To je moc. Každopádne v čase, keď už je zameraný, už normálne strieľa potom, akože tam už potom nekolečkuje za pre každým výstrelom, ale... Ale vidíš, toto hľadanie proste... No ja by som mal normálne... Jako rozbité kompletné oči, zreničky a už z toho replayu ma oči bolia doslova. Ale to, čo on dokáže a hlavne to čím zakončil to Atago, je teda akože niečo, čo... Čo je ako úplne legendárne, doslova do písmena. Poď sa, ak si všimol na minimape, že dedečko proste naháňa lietadlovku. Rozumieš? Tam mohol upalovať proste bitevky a on si všimol, že tam ide dedlo. Ja ti hovorím, ako trpazlík hráš to absolútne úžasne, ale... Toto približovanie do píči, to je strašné volača. Vidíš? Zameráš, odmeráš, koľko to trvá, to sú proste drahocené sekundy, ktoré, keby tam bolo viacej ľudí, ťa stoja život. Ja rozumiem, ja ako normálne ľudí by to stalo život, teba ne, no tak ty to zahráš, že hovado, dobré, ale... Širacu je mŕtve. To už neurobí v tejto chvíli ani hovno, už je pod hydrom. Vidíš to? Aby si ľudia nemysleli, že teda preháňam s tým kolečkom, ale toto je fakt moc. A fakt na tie kolečkové strany sa proste veľa ľudí na to nadáva aj na tých replayov, že to sa proste nedá reálne pozerať, to si človek potom nevychutná hru, lebo ako toto je, pozri sa, ale on vie trafiť, on vie proste, vie tam namieriť, vie tam trafiť, tam není o tom, že by... Vieš, že by to bol akože nejaký začiatočník, ktorý by v podstate nevedel strieľať, alebo v podstate bola niečo náhodné to, čo robí. Ďalší kill. 100 litrov, bráni to. Hubuki podľa RPF-ka je zľava. Martel hore, tank Gnajska. Šokaku proti pobiede. Martel zabil Gnajsku, takže Gnajska už není. Tu svietime na Fubuki.
aktívne znova hydro, Fubuki napravo. No. Fubuki sa dostala pod hydro, takže Fubuki je mŕtva. To akože dedečko nedá. Jako pokiaľ sa dedečko dostane doslova do písmena pod hydro proste krížniku, tak to je vybavené hotové. Jednak ty vidíš torpeda s tým krížnikom, takže môžeš sa z toho Fubuki hrať koľko chceš. Hej. Pozri sa, vidíš ten zoom? Kokos, to je... On v tej hre proste spraví to, čo má, zahrá to jak hovado dobre, ale je ako ten prostredok toho, ako sa k tomu dostane. Vytrafiť, vidíš to, že proste on všetko vie. Jako tu nemôžeš, to musíš byť tak neskutočne naučený. Pozri sa na to, Kraken doma. Kámo. Kraken vypušten. LOL? No a teraz by ma zaujímalo, že kde nastala chyba, pretože... Ostal 1v1 na pabiedu. Mhm. Tento zoom je šialený, ale... Lietadla používa proti ski bombám. Mhm. Máme tam ešte jeden heal. 3 minúty do konca. Inak máme 5 kg, hej. To akože to není málo. Akože Kraken máme spojenca 130 000. Veľká ráže, no tento procent neviem, či bol práve najšťastnejší popravde. Ale pabieda je bohužiaľ ako... jedna z tých ruských lietadlových lodí, ktorá aktuálne príde do hry a... respektíve tieto už sú teraz, tento peč príde na Kimov. A je to teda ako, môžete si jasne všimnúť, čo... Tá loď v tej rýchlosti, pozri sa ďalšie dva ohne. Nedohýlovateľné, hej. Pretože Erko použil. A horí dvoma ohňami, kámo. To sú hod ruské lietadlovky, no kto máte samozrejme u mňa členstvo na YouTube, tak ste videli, tak od včera máte exkluzívne video na Nakimova. A to vám garantujem, že s tou Nakimovom dojde zle, keby ste to video videli. Tak toho jumplo akože úplne na halus. Tie raketky sú silné jak prasa, pozri sa. Jep. Netrafil, chovala bohu. Lol. Normálne s úžasom teraz sledujem, čo sa v tejto hre dialo. Do toho tej sekundárky. Netorpi. Jaj priatelia a milovníci akože vodných športov, musím povedať, že toto je hodne nešťastný výsledok, popravde tá prehra. Ja som vedel, že prehral, no vedel som, že to bola 1v1 s lietadlovou loďou. Je to ruská loď, ale to kvôli čomu je ten replay, je tento screenshot. Pozrite sa na to. Neviem, či to mám viac nazoomovať a trošku posunúť, ale môžete si prosím pozrieť toto číslo? Ešte raz vám to ukážem. Toto je dneska nemožné spraviť z Missouri, ktorá je v podstate najvýdelečnejší loď, alebo najzárobkovejšia loď v celej hre. Nezahráte to z Musashi a to vám garantujem, že Stratos z IDDQ robil súťaž, kde za toto dával 2500 dublónov a neurobil to ani Langerania. On ti trpá zlik, po tom čo zoomuje do piči kolečkom, tak ti pošle prehru za tagom, kde zarobil 3 milióny. Ja som odpadol. Hovorím, to nemyslíš, normálne som kúkal na ten replay, prosím, tam sú 3 milióny,
To je niečo špatné, ne? To sa dá urobiť s osmičkou. Jako, ja neviem, či niekto v živote zarobil 3 milióny za takom. Ja oficiálne netuším. Mal 2093 Base Expo po prehre. Hej? Ich prvý mal 1800 Bismarck a tá pabieda, čo to vyhrala na konci, mala 1700. On mal po prehre 2093 Base Expo. Kámo, to proste, to ti normálne takúto hru ti nebere hlava, doslova do písmena. Bol osmička medzi šestkami, takže o 2-3 do plusu. Takže ešte má TXP znížené, ale ako... Pozri sa na to, v čistom 2 milióny 973 za jednu jedinú hru. Za jednu jedinú hru má 2 milióny 973 tisíc v čistom. Je úplne jedno, koľko tam máš vlajek a blbostí. Podstatné je to, že kámo, toto je normálne legendárna hra, čo týka zárobku. Ja som niečo podobné na 3 milióny som ja osobne videl snáď, no možno pred 2-3 rokmi, keď tá Misery dominovala, tak sa tie zárobky fakt približovali 3 miliónom, ale to neboli ešte, tuším, mám taký dojem, že to ani neboli také tie super špeci vlajky, jak teraz, ale kokos. Jako hovorím, ja normálne z trpadlíka odpadávam, takže na jednej strane proste to zoomovanie tým kolečkom a niektoré ten pohyb, že chcem torpiť, je taký akože nezmyselný. To úplne ako je vidno, že v niektej situácii by som ja robil niečo iné, ale ten výsledok, ktorý dokáže za každým, ale to není že jedna hra, to je za každým zahra proste výsledok taký, že odpadneš na konci, že ty kokos. Ale ten spôsob, jak sa k tomu dopracoval, vieš, že normálne by som povedal, to je náhoda. To je jak ten kočičákov tirpič, že by som proste jak došiel a dal som 270 a bolo vidno, že nemierí ty kokot a netrafal nikoho a úplne náhodne tam padali tie granáty. Sekundárky tam išli a keby to nebolo tak, on ani netuší vlastne, kde ten damage spravil, ale spravil 270 tisíc s osmičkou loďou, čo samozrejme ako samé o sebe úplne doslova, že vesmierny výkon. On netušil, ako to urobil. Tak pri tom trpazlíkovi to ani nemôžeš povedať, že ty nevieš, kde to urobil, lebo on sa po tej mape hýbe tak, jak sa má hýbať. Úplne správne číta hru, vie, kedy sa má otočiť, vie, čo má urobiť. Teraz na konci s tými torpedami to úplne dojebal, ale ako tam sa fakt treba natlačiť na lietadlovku hneď na close, pretože vždy, za každej okolnosti, keď je takto u teba, tak rovno do lietadlovky na šupu. Pretože ty máš torpedo aj na blízko, tá Atago má geniálne uhly. A ty sa nemôžeš nechať hlavne od ruskej lietadlovky, čo má jednostrajkové celé plné letky, lebo ťa takto do farmy. To bohužiaľ sa budete musieť naučiť teraz. Preto hovorím, kto má prístup k tomu Nakimovi, ktorý svieti na YouTube, tak ako ten vie, o čom hovorím. A ten zbytok si to bude musieť počkať až po oficiálnom vydaní, tak bude nejaké nové video potom Nakimova, ale ako ja fakt, akože dnešné replay je normálne. Ja musím povedať, že začal som Monaghanom doslova, že v úvodzovkách 9 kilmi. A potom pokračujeme Heinrichom, kde trpazlík najebal 8 kg s 104 sekundárkami. S úplne novou nemeckou lineou vlastne. Čo úplne, ako doslova, tá loď tam potrhal tam všetko, čo išlo pred sebou. Hrnul to jak radlica. A do toho ti pošle replay, kde za takom urobí 3 milióny v čistom a dokonca dá 2100 base expo po prhere, kde to nemajú ani animácie. A to je ešte top tier, že má znižené expy. Lebo akože tým, že plus 2 tyry oproti napríklad tým šestkám, tak tie expy sú ešte znížené. Takže on by normálne mal tak 2,5 tisíca base expo po prehre po tejto hre. to je niečo, čo proste to je ne, ako, ja neviem, ako mám inak, ale do toho zubu je kole. Jaj! Normálne, nešťastný som, celý som, jak som, ty kokos. Keby som sa radšej spotil, ale to je moc toto. Napíšte mi k tomu niečo, normálne. Jako pochváľte ho, hra pekne, hra neskutočne, ale ja neviem. Jako ja rozumiem. Možno má nejaký zdravotný handicap, ale ja neviem, nemá možno maliček, takže nevie tam stlačiť shift, možno, ja neviem. Tak akože asi to je reálne, pretože kokos, ako inak hra jak hovado, tak dobre, to je wow, no nič. Veľmi ťažko sa mi komentujú tieto replaye, neskutočne ťažko. Fakt neskutočne, to je ako... No ja už nemám slovo, už mi došli všetky argumenty a slova. Jako ja miliardové ďakujem za takéto neskutočné hry, akože gratulujem k tomu, že hráš to jak má, fakt jak boh, ale ako fú, no nič, vidíme sa, počujeme na streme, pa pa, pekný deň.